Epidemiologická situácia nie je stále na ústupe. Na Slovensku sa eviduje vysoký denný náraz pozitívnych prípadov, rovnako sa aj situácia v nemocniciach zhoršuje. Univerzitná nemocnica v Martine eviduje náraz celkového počtu hospitalizovaných pacientov s potvrdením na COVID-19. Aktuálne máme v Martinskej nemocnici hospitalizovaných 59 COVID-pozitívnych pacientov, z nich 12 je na jednotkách intenzívnej starostlivosti a 7 je na umelej pľucnej ventilácii. Ako nás informovala hovorkyňa Univerzitnej nemocnice v Martine, k dnešnému dňu majú stále pre covidových pacientov reprofilizované aj niektoré kliniky. Covidoví pacienti sú aktuálne hospitalizovaní štandardne na pľucnej klinike, na infekčnej klinike a pridali sa lôžka aj na ortopedickom oddelení, ktoré boli už reprofilizované v minulosti. Situáciu prispôsobujeme aktuálnemu výskytu ochorenia. Vysoká miera pozitivity a nedostatok kvalifikovaného personálu si v nemocnici vyžaduje prácu pozitívnych zamestnancov, ktorí nevykazujú príznaky. Situácia sa zhoršuje, čo sa týka počtu pozitívnych zamestnancov. Za minulý týždeň ich bolo 96. Začíname pociťovať nedostatok zdravotníkov a práve to je jeden z dôvodov, pre ktorý COVID-pozitívni zamestnanci, ktorí sú bez klinických prejavov ochorenia, pracujú v červených zónach.